Ale viete čo, detičky, to nevadí. Ona občas zabúda. Odpustíme jej to. Oh, prepáčte, ja som na to úplne zabudla. Môj tatko kráľ, môj mužiček je ten najlepší mužiček a má úplnú pravdu. Však veď ja som ti to hovoril. Ale, nesmiete zabúdať ešte na mňa. Ja som, prosím pekne, dvorný šašo, ktorý privádza občas nejaké nezvedárny. No a ja som, prosím pekne, strážnik. Strážim tu ako pešiak celý hrad pred tým, aby ho niekto napadol. Ó, tatko, kde je princeznička? Keď to teda nie som ja, tak kde ju máme? Neviem. Šašo, choď ju prosím ťa pohľadať. Musím ju hľadať. Kto ma tu hľadal? Poslali ste za mnou Šaška. On spadol. Musíme mu nejako pomôcť. Ešte sa na mňa aj nalepil. Láska moja, kde si bola? Hľadali sme ťa. Čo si robila? V lese nazbierať jahody, ale nestihla som, lebo tento tu sa ku mne prilepil a nechce sa odo mňa odlepiť. No jasné, lebo je to predsa Šašo. Tak, detičky, a keďže nás už všetkých poznáte a Šaša sa nám podarilo postaviť a dať ho preč od princezny, poprosíme ho, aby nám vysvetlil, čo sa stalo. Prečo vlastne princeznu našiel a potom sa jej nechcelo od nej odlepiť. No, totiž to, ja som chcel urobiť takú srandu, viete? Ale asi sa mi nepodarilo, lebo som sa nalepila až príliš. Prepáč mi to, princezna. Nevadí, a teraz by sme mali niečo vymyslieť. Nemyslíš niečo prospešné pre ľudí? No, ja, tatko kráľ, sa tu prechádzam celý deň hore-dole a rozmýšľam nad tým, čo by som pre toto kráľovstvo urobil ešte. Máme tu toho veľmi veľa a neviem, ako by sa to dalo prospešnejšie využiť. Pomôž mi, prosím ťa, princezná, a aj ty, kráľovná. No, tatko kráľ, podľa mňa by sme tu mohli založiť útulok so psíkmi. Lebo keď sa na to pozrieme, tak ten hrad je obrovský a podľa mňa sa tu zmestia úplne všetky psíky. Dokonca im vieme poskytnúť aj plno jedla, pretože my ho tu máme naozaj že veľa. Tak fajn, idem teda hľadať. Pôjdeš so mnou, Šaško? Jasné! Naša cesta bola dlhá, ale podarilo sa nám nájsť krásneho hauka a ďalšie zvieratá. Pomôžete nám deti uhadnúť, ktoré to sú? Podľa mňa sú to haukovia. Aj podľa mňa. Uvidíme, čo na to povedia deti. No, princezna, podľa mňa toto tu, to je jednoznačný hauko. A to za tým, to veľké, je asi tiež hauko. No tak sa poďme opýtať kráľovnej. Musíme ísť naspäť pred kráľovstvo, trošku ďalej sa posunúť, lebo oni boli na prechádzke pri lese. Tak ideme za nimi aj s týmito zvieratami. A to tu je teraz čo? Šašo až spadol. No. Tatko kráľ, prepáč. Pozri, čo sme to niesli. Sú tu 3 psíky. Šaško, deti, povedzte mu, kde ste, deti? Musím vás pohľadať, počkajte, vytočím sa k vám, ale trošku mi to trvá. No, deti, takže musíme im povedať, toto predsa nie je psík. Veď to je veľká húsenica, z ktorej sa potom možno vyľahne, alebo stane sa s ním motýl krásny. Čo by to mohlo byť? No, je to veľké. Čo to môže byť?
Ja kráľovna, ja to poviem. To veľké vzadu, počkaj, vytočím sa, to je asi podľa mňa kráva. No určite. Ocko, ale keď to vzadu nie je krávička, tak čo to môže byť? No ale prosím vás, to aj prdí. Tak to môže byť. Neviem. Ja už viem, je to predsa ovečka, však deti. No tak ak budete súhlasiť, Šaša zase odpadol. Poviem to aj keď bude spať. Jeho to úplne dojalo. Tak teda spravíme domov pre všetky zvieratá